Já mám taky švědectvo, většině děkuju na týdně tému Agata Mevase. I už mi to všetké signálo, tým všině, jsem za nimi s financami, že budeš vinovať toho všetkého, bo môže byť atak. A tak to môže nie, vieš, ale na następného dňa v ponedeľok pierši telefon ako ráno odebávam to, že to bolo všetká tak viac, tak viac špiahujem sa tak, že už budem prikotovaný na to, tak. Vediem, že včasne viečne nic dužego si nevedažilo, ale treba brať to na pováže, to nie sú žarty, to nie je zabava, tak. To, co môžem našim prorocí, to, co Božo, to je s tým moc, je s tým šíva i Búh mu vidí do nás všetký, tak, tak viac nie lice vaš prejme.